deň, vážené páni, kolegovia, milí študenti, rodičia. Je mi strašnou cťou privítať vás na pôde súkromnej školy umeleckého priemyslu krásnej obci Ľubuša Hamia. V 19. ročníku výtvarnej celoslovenskej súťaže Talent umenie Kunst. Je to teda 19. ročník, takže na budúci rok nás čaká špeciálny, možno taký výročný 20. ročník. Súťaž je spolufinancovaná, spoluorganizovaná z Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky, ktoré sa teraz už volá úplne inak. Je to Ministerstvo školstva, výskumu, vývoja a mládeže Slovenskej republiky. Musel sa na to pozrieť, lebo tieto naše inštitúcie si menia názov každú vládu. Som veľmi rád, že ste teda prijali naše pozvanie a že vás môžeme dnes teda vyhodnotiť. Pozývali sme teda iba ocenenie autorov ocenených prác. No ale na začiatok by som teda privítal aj našich ctených hostí. Pána inžiniera Mariana Tabačeka. Z regionálneho úradu školskej správy Banskej Bystrici pani magisterku inžinierku Katarínu Čunderlíkovú, pani inžinierku Katarínu Horstágovú, metodičku základnej školy, za mesto Žarnovica pani primátorku inžinierku Alenu Kazimírovú, pána Kamila Danka, poslanca Banskobystrického samosprávneho kraja za okres Žarnovica a prednosta okresného úradu Žarnovici. Za obec pána starostu Jožka Urama. Pána riaditeľa Radovana Medoviča. Z našej partnerskej cero-materskej školy v Žiline pána riaditeľa inžiniera Václava Dostáleka a v neposlednom rade aj vzácneho hostia, bývalého pedagóga a člena poroty, pána akademického maliara Stanislava Lajdu. Mám tu ďalej napísané, že príhovor riaditeľ. Myslím si, že na začiatok som to už povedal dosť a ešte budem rozprávať celú dobu. Takže predstavil by som porotu, ktorá hodnotila súťažné práce. Predsedničkou poroty bola naša pani profesorka magisterka Michaela Forgáčová. Pani profesorka magisterka Umenia Ludmila Sipková, neviem či je tu. Pani inžinierka Mária Čákovská-Pánová. Samozrejme už spomínaný pán akademický maliar Stanislav Lajda a zástupca pána riaditeľa zo Žiliny, pán doktor Peter Majer, ktorý je momentálne neprítomný alebo sa vracia z projektu Erasmus akurát dnes. Keď si tak zaspomínam, tak v podstate, ako si hovoril, už 19. ročník a možno na väčšine týchto súťaží a výstav v tom sa zúčastnil aj ja, takže už vieme tak trošku porovnávať, čo bolo niekedy a čo je teraz. Ďaka svojmu veku už by som si mohol aj tak trošku zaspomínať, aké to bolo, keď som bol ja vo vašom veku. Tak kde mi ide pamäť, kde mi siaha, tak mi siaha vždycky s tým, že som mal už v ruke pastelky, už ako možno dvojtrojročný. To je veľmi dôležité v živote človeka, pretože každý jeden z nás si myslím, že sa narodí s nejakým talentom. A nestačí mať len talent, tak treba ho rozvíjať a tuto je vidieť, že na ten váš vek tie vlastne prvotiny sú na veľmi dobrej ceste. No iste dostali zaslúženie ocenenia, hoci ja pri takýchto súťažiach hovorím, že ocenený je každý jeden, kto sa zapojí do takejto súťaže, lebo to je veľká vec a umenie sa nedá merať podobne ako v športe
na nejaké zlomky milimetra alebo zlomky sekundy. Takže viacerí ste dostali pekné ceny, čestné uznania, ale ja by som ocenil každého jedného, kto sa do tejto zaujímavej súťaže zapojil. No, ale sú to len v podstate začiatky. Určite sú to není vrcholné vaše diela, to by bolo zlé, pretože tie vrcholné diela vás len ešte v živote čakajú, pokiaľ vydržíte a budete sa ďalej vzdelávať, budete ďalej rásť. A k tomu vám nepomôžu ani rodičia, ani pedagógovia, pokiaľ to vy sami nebudete chcieť. Oni vám môžu poradiť, oni vás môžu nasmerovať, oni vám môžu rozdať svoje skúsenosti, ale vy sami musíte chcieť dať do toho elán, dať do toho cit, dať do toho život, aby sa tie diela boli stále kvalitnejšie, kvalitnejšie, aby ste sa vzdelávali, získavali ste zručnosť a tak ďalej. Raz budete veľkí umelci a pozrete sa spätne na tieto svoje veci, tak sa pousmiejete, že kde som bol niekedy a kde som teraz. A to je to dôležité po tom živote. Ďakujem. Pristúpili sme teda k vyhláseniu výsledkov jednotlivých kategórií. Predtým však by som ešte povedal pár základných vecí o súťaži. Tuk, alebo teda talent, umenie, kunst, pretože je to umenie, nie je to nejaká fitness súťaž, kde tratíme tuk alebo nejaké iné telesné tekutiny. Je teda súťaž, ktorú organizuje Súkromná škola umeleckého priemyslu v Hodruši Hámroch pod záštitou Ministerstva školstva, výskumu, vývoja a mládeže Slovenskej republiky. Tento rok je teda 19. rokom. Výtvarná súťaž je určená pre 8-akov a 9-akov základných škôl a pre žiakov posledných ročníkov základných umeleckých škôl, ktorá napomáha rozvíjať talent a umelecké nadanie mladých ľudí. V tomto ročníku boli hodnotené 3 súťažné kategórie. Prvou kategóriou je výtvarný návrh užitkového predmetu, alebo teda dekoratívneho predmetu, alebo rôzny iný výtvarný návrh. Druhou kategóriou bol hotový výrobok, či už je to nejaký šperk, keramika, alebo textília. A treťou fotografiou bola fotografia. Takisto nebolo nejakého z hľadiska formátu alebo zamerania tej fotografie rozdiele, či to je dokumentárna fotografia, portrét, príroda, zvieratá. Bola tam teda spoločná kategória pre všetkých, aj pre 8-akov, 9-akov, aj pre študentov základných umeleckých škôl. Zhruba 600 základných škôl na Slovensku a 200 základných umeleckých škôl. Poviem pravdu, že bol som veľmi milo prekvapený tento rok, pretože po tých dvoch covidových ročníkoch a dvoch kvázi už normálnych ročníkoch, kedy tá účasť nebola až taká vysoká, ako niekedy pred covidom, sme tento rok dostali zase dostatočné množstvo prác, aj keď prvý a druhý týždeň to vyzeralo tak, že som aj rozmýšľal, či súťaž budeme robiť. No ale posledný týždeň naozaj zapojilo sa 31 základných škôl, 20 základných umeleckých škôl a dokonca aj niekoľko centier voľného času. Porota vybrala 30 najlepších a spomedzi tých 30 najlepších potom 12 ocenených. Okrem toho sme sa rozhodli teda udeliť nejaké špeciálne ceny. Bude to pohár riaditeľa Súkromnej školy umeleckého priemyslu, potom cena primátorky mesta Žarnovica a cena starostu obce Hodruša Hámre. Poprosím potom deti, ktoré budem čítať, aby si prevzali cenu, aby sa zastavili u mojej kolegynky, lebo všetko musí ísť cez ekonomické, takže musíte sa podpísať, že ste prevzali dneska, čo nemáte na papieri, vám regionálny úrad školskej správy nezaplatí, takže pred tým technickým veciam. Okrem samotných ocenených sme udelili aj niekoľko čestných uznaní. Tie dostanú Jakub Višňanský zo Žiliny, Daniela Beňová z Prešova, Sebastián Skupín z Holíča, Alexandra Pigová z Sabinova, Martin Svetík z Novej Bane, Liliana Bélerová z Partizánskeho, Karin Úradníková zo Zvolena. A v zásade sme sa dostali k tretiemu miestu.
Tretie miesto v kategórii návrhu užitkového predmetu získava Kari Mesárová zo základnej školy z Levíc. Názvom práci Jablko. Miesto v prvej kategórii získala Rebeka Dundeková z Novák. Gratulujem. V kategórii 1 získala Rieka Berkešová z súkromná základná umelecká škola v Nitri. Trávalo škola. Gratulujem. Druhá kategória, hotový výrobok, užitkový predmet, dekoratívny predmet, alebo teda šperk. Tretie miesto v druhej kategórii získava Vanessa Petrovičová, základná umelecká škola Turčianske Teplice. Gratulujem. Usmívame sa. Tie ruky politici predávajú preto, podávajú ostatní, aby si ich podržali v zábere. Druhé miesto, Hanna Sofia Vargová, základná umelecká škola Michalovce. Ale predpokladám, že sa nedostavila teda prvá ospravedlnená, alebo teda jediná, čo je veľmi super a krásne, že vlastne z tých všetkých ocenených iba jeden sa nezúčastnil, alebo nezúčastnila, aj to z dôvodu, že teda je to Michalovce, to je 50 km za Žilinou, či? Prvé miesto v kategórii hotového výrobku získava Kvetoslava Bartová zo základnej umeleckej školy Le Arvaja Žilina. Gratulujem. Tretia kategória, fotografia. Tretie miesto v kategórii fotografia získava Karolína Kleinová zo základnej školy Žarnovici, základnej umeleckej školy Žarnovici. Gratulujem. Aj my potrebujeme pekné fotky na Facebook, tak sa usmieme. Druhé miesto v kategórii fotografia získava Michaela Čínešová. Je tu taká? Je. Teraz to vypadá, takže nevieme, čo robíme, pán zástupca. A gratulujem vám. Nie, my sme to tak naozaj chceli, aby to bolo zábavnejšie. Miesto získava Slávo Veterník, základná škola je Alexiho Pozvolenie. Gratulujem. Ďakujem. Som vám slúbil, že to vzdáte nejakú cenu, zabudol som na to. Teraz, keď som sa na to tým pozeral. Mám tu napísané, že cenu odovzdá, ale ešte nejaké ceny mám. Počítaj. Odovzdal by som teda, alebo teda
páni primátori a starostovia, ktorí tu sú, by odovzdali ceny za svoje vybrané práce. Poprosil by som teda pani primátorku Alenku Kazimírovu, aby odovzdala cenu primátora mesta Žarnovica slečne Andreje Mladoňovej zo Základnej umeleckej školy v Žarnovici. Cenu starostu obce Hodruša Háme odovzdá nečakane starosta obce Hodruša Háme. Cenu získava Leila Kučerová, Základná škola Hodruša Háme. Pekná fotka, diplom. Keď sa vám to slúbil, tak poprosím pani inžinierku Katarínu Dunderlíkovú z regionálneho úradu školskej správy Banskej Bystrici, aby mi pomohla odovzdať cenu za internetové hlasovanie, ktorú získava s počtom hlasov 1188 Alex Fábri, Základná škola Rievica. Gratulujem. Mladú dámu vezmeme medzi seba. Inžinierke Marice Pečudelinkovej za asistenciu. Je to prepáč, mal si tiež dosť zapadnúť, ale musíš si nejak vyžiť. Poslednou cenou, ktorú dnes ešte odovzdám, a chceš vložiť tú odovzdať? Dobre, tak odovzdám. Je cena riaditeľa súkromnej školy umeleckého priemyslu Hodruši Háme. Na začiatku som sa nepredstavil. Moje meno je Peter Michalik a som riaditeľ tejto skvelej umeleckej školy. Cenu za môjho hľadiska najlepšiu prácu získava Daniela Široká zo Základnej školy v Moldave nad Bobrou. Je tu? Je tu! Keďže som remeselník, vyštudovaný vitez a možno trošku aj zlatník, tá tvoja práca bola veľmi inšpiratívna a nádherná. Ako dlho si ju robila? Asi 2 mesiace. Takže pýtam sa preto pri tom porovnaní s tou fotografiou, že áno, tie fotografie sú krásne, ale tie výrobky dajú tomu človeku zabrať viac a musí pri tom stráviť viac času. Takže super, je to skvelé a gratulujem. Musíte ju objať. Usmievať sa všade. Chcem sa vám ešte raz všetkým poďakovať, že ste prijali pozvanie k nám do Hodruše Hámrov. Aj keď viem, že niektorí ste to mali zďaleka, aj keď viem, že možno tých súťaží dnes na Slovensku je mnoho a mnohé z nich sa robia online, cez internet a tak ďalej, že vám to donesie domov kuriér, ale v zásade je to o tom stretnutí s ľuďmi. Pozývame vás k nám, aby ste možno pričurchli aj troška takému umeleckému niečomu, aj keď vy ste umelecky zdatní už niektorí z vás a chcete možno tam pôsobiť. Ale v zásade sme aj školou umeleckého priemyslu a hľadáme tie nové talenty. Hovorí sa, že s umením si nezarobíte niektorí. Čo bude robiť taký propagačný výtvarník? Bude malovať obrazy? No, čudovali by ste sa, koľko z našich, alebo aj iných absolventov propagačného výtvarníctva robí dnes kvalifikovaných reštaurátorov.
To budem opravovať tie malby. Ja som rytec, ja nie stavím. Len tí maliari, alebo iné príbuzné odvetvia. Takže nebojte sa dať svoje deti aj na umenie. Dostanú všeobecný rozhľad, budú vedieť pracovať, lebo je to škola dnes umeleckého priemyslu. A ten umelecký priemysel je súčasťou dnešnej mass-mediálnej komunikácie. Už len keď prídete domov, otvoríte si schránku, tak na nás vypadne stade, aj keď sa to nedá veľmi porovnávať s umením, leták z Lidla alebo z Teska. Ďakujem pozvaným hosťom. Ďakujem vám všetkým, že ste prijali takto neskoro v piatok, sme mohli byť doma niekde na záhradke, konečne pekné počasie a vy sa trepete až do hodruše. Nemáte záhradku, pane? Nemám pekné počasie. Aha. No je to lepšie, ako mrazí. Ďakujem vám, že ste boli ochotní sem prísť a chvíľu byť súčasťou školy umeleckého priemyslu Hodruší Hámro. Ďakujem vám ešte raz a dúfam, že s mnohými z vás sa stretneme aj budúci rok s 8-akmi a možno s niektorými 9-akmi aj na nadchádzajúcich prijímacích skúškach, buď tu u nás v Hodruší Hámro, alebo v Žiline, teda na našich dvoch školách, ktorí patríme pod jedného zriadovateľa. Ďakujem vám krásne a na záver len poprosím ešte všetkých ocenených, aby sme si predsa ešte jednu fotku tu spravili, takú spoločnú. Vidíme sa na 20. ročníku Talentu menej Kunš, ktorý sa uskutoční v roku 2024-2025. Príjemný, pekný deň.